Ak všetko pôjde podľa plánu, hazardným hrám v Galante odzvoní už v septembri. Poslanci budú rozhodovať o všeobecno záväznom nariadení, ktoré si petíciou vybojovali samotní obyvatelia mesta. V prípade, ak bude nariadenie schválené, mestská kasa príde o desiatky tisíc eur. Marcovú petíciu za zákaz hazardu podpísalo 4850 obyvateľov Galanty. Organizátori primátorovi odovzdali 260 petičných hárkov. Cieľ je jasný, vytlačiť z územia mesta prevádzkovateľov hazardných hier. V Galante je do dnešných dní zaregistrovaných 24 herní. Máme v nich umiestnených 141 videohier, 45 výherných automatov a 4 rulety. Na rade je teraz mesto a poslanci. Vypracovať a schváliť musia všeobecne záväzné nariadenie, ktoré zákaz uvedie do života. Od dňa účinnosti tohto VZN nebudú môcť Mestský úrad v Galante a Ministerstvo financií Slovenskej republiky vydávať nové licencie na prevádzkovanie určených hazardných hier. Ostatné budú platiť až do skončenia platnosti vydanej licencie. Návrh spomínaného všeobecne záväzného nariadenia bude predložený v septembri do komisií a následne o ňom budú poslanci rozhodovať na svojom zasadnutí. Treba ale povedať aj B, bude to znamenať ročný výpadok na úrovni zhruba 180 tisíc eur z rozpočtu mesta, ktorý budeme musieť nahradiť iným spôsobom.